Ahojte, dnes je presne 67 dní do Vianoc, môžete si vyrátať, kedy tento, túto našu reláciu nahrávame, ktorá sa volá Mimoza, ale u vás je nedeľa a ja sa teším, že ste si nás opäť zapli. Lenka má trému ako vždy, Nemáte ja tiež. A našim hostom je dnes nikto iný ako... Michal Jakša Novotný. Novotný. Ďakujem, ahojte. Ahoj. Ako vieš, že 67 dní? No lebo Doviaľa. som si... To dnes, dnes som si prelúskala v rámci prípravy tvoju sociálnu sieť, a si, si vyrátal, že 68 bolo včera a keďže ja som veľmi dobrá v matematike, tak som si vyrátala, že 67 dní je dnes. Janka, okay. ja musím ešte niečo povedať, prepáč. Ano. Tam alebo tam? No no celkom... Aj... Ďakujeme, že nás pozeráte, čítate, počúvate a vďaka vám, keď si nás predplatíte a keď si predplatíte aktuality navyše, môžeme aj vďaka vám vytvárať takýto obsah wow, wow. Barbara bude na mňa hrdá. Nebolo ako prvé povedané, že nemáme rozprávať dni. A začalo to tým, že vlastne 67 dní do Áno, ale ja som to dala ako taký hlavolám, že si môžu vyrátať, že kedy ceca sme sa tu stretli, keď to ide u nich, vieš, že je to taká zakamárka. OK. No, počúvaj, hneď na úvod sa ťa opýtam, čo ty vlastne robíš? Ja už som ti povedala, že ti túto otázku položím, lebo predtým, ako si sem prišiel, ja som sa pýtala asi desiatich ľudí, že počúvajte, ale čo ten Jakša, čo on vlastne robil, lebo som si ťa aj hľadala na internete a všetci mi povedali také, počúaj, on je brutálny, on robí strašne veľa uh, takých akože nových vecí. A ja že, no ale... A ten druhý opý, som sa pýtal že ďalšieho, že a čo robí? No úplne prevratný proste, naozaj, že jemu akože ide teraz, naozaj ide bomby. A ja že, dobre, no a že čo? A tretí, počúaj, nie, naozaj, on je jeden z najlepších proste na Slovensku. A chcem sa opýtať, okay. jak to teda je? <laughs> Takže vlastne nikto to nevedel. Nikto to nevedel presne. Ale to aj rozumiem, že to nikto nevie definovať, lebo aj ja s tým mám problém. Uh -huh. a pravidelne, akože si to neviem úplne definovať. A čo robíš? A vyberám témy e, podľa toho, kto sa ma opýta a podľa toho vyberám, že čo by mohol pochopiť ten človek. A na čo by si mňa tak typol, mm, že čo by som mohla pochopiť? Komerčnú televíziu. <laughs> <laughs> robíme robíme, robíme reklamné, e, reklamné veci napríklad aj pre komerčnú televíziu. OK, čo sú to akože nejaké promo videá, fotky a takéto? Napríklad také to... aj, áno, komerčná televízia, ktorá... E, ja by som aj menoval, ale teda, akože jem, som došla... Ja máme zákazujem. ich dve, máme dve na Slovensku, takže si myslím, jedno z nich. si môžeme vybrať a, jedno z nich. Takže uh, televízia napríklad, keď produkuje nejaký seriál alebo nejakú, nejakú show, uh -huh. tak nás prizve, uh, prizve mňa a môj tím uh -huh. k tomu a nechajú nás robiť našu prácu. Uh -huh. A nechajú aj reálne. Uh -huh. Áno, ja uh -huh. dokonca, my nedostávame v podstate väčšinu ani brief. Uh -huh. Oni ľudia poznajú v podstate estetiku mojej práce alebo môjho tímu celého uh -huh takže vlastne nás väčšinou dostaneme iba dátum a čas. Takže vďaka Miesto. tomu to má vlastne konečne taký pekný vizuál. Dúfam. Teda. Inak to je aj dôvod, prečo sme s ťa sem zavolali, lebo o tebe je známe, že čoho sa dotkneš sa premení na zlato. Ahoj. <laughs> Nič. Môžete to postprodukčne teda spraviť. Jasné. <laughs> okay. Nie, to bolo pekné. To bolo trápne. Nie, nie, to bolo strašne milé. <laughs> Ale vieš čo, my, my prerážame na trap. Áno. Jasné. My, som som správnom podcastu. <laughs> si podcast. správne. <laughs> OK, no. No a Lenku, by si na čo ty požiť? Čo by mohla pochopiť, že čo robíš? Š. Aj svetre inak. <laughs> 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 robím... Robím, e, takže dobre, skrátke, e, ten kre kreatívny, ja to celé tak nazývam, že mám kreatívny dom, v ňom veľa špekulujeme, alebo strašne sa všetci nazývajú tak, ako že sme kreatívci a podobne, ale ja to nazývam tak ľudovejšie, že sme všetci špekulanti, lebo celý uh -huh. špekulujeme, čo by sme čo mohli by sme robiť, tak mohli, ak by čo sme... by sme mohli uh -huh. spraviť, čo by bolo fajn, čo nás baví, čo máme radi. Mm -hmm. Tak to sa snažíme doniesť aj akoby nielen v rámci nejakej také akože našeho uspokojenia, ale snažíme sa to aj premeniť do nejakú prácu alebo do našej práce. Takže som vlastne odpovedal zase opäť ako niektorí tvoji známi, že vlastne. Som aj <rý> odpovedal, ale nedostala si odpoveď. Ale máme 40 minút, ja to s teba vypáčim, to konkrétne slovo, že si predávač alebo <rý> proste niečo. to tiež niečo. napríklad. Je to jedna z časti, z časti mojich prác. Tak som ty budeš taký Zimmerman. Kúlo. <rý> <rý> Zimmerman. No dobre, poďme na prvú <rý> ja tajemu. Super, tak to no. nie je. to je fajn. kultový berlínsky klub Berghain údajne zatvára. Čo? Dvere. A... komu. <laughs> Najmä mne. <laughs> Dokonca už v tomto roku takéto správy obleteli kultúrnu scénu v polke októbra na základe informácií od insiderského zdroja. Vychádzajú aj z toho, že ešte v tomto roku skončí bookingová agentúra klubu a tým pádom aj jeden z najlepších technochrámov sveta. O zatváraní Berghainu sa vôbec nehovorí prvýkrát, ale ak by to tentokrát bola pravda, pre berlínsku nočnú scénu, ale aj scénu všeobecne, by to bola veľmi smutná správa. Tak to je vaša téma, nie? Tak si pokecáte. A ty si tam bol? Teba tam pustili? Uh, teraz som bol pred dvoma dňami v Berlíne. Uh -huh. ja Čiže si to môžete vyrátať, Takže to som... bolo 69 dní do Vianoc, <laughs> kedy no. CCA tam bol. <laughs> 70 dní do Vianoc som stál pred Berghainom. Okay. <laughs> A bola tam extrémna rada. Mám ju natočenú. Uh, potom ti ukážem A pustili video. pustili ťa? ani som sa tam nepostavil. Uh. Ani som tam moc nechcel ísť. Poznám v podstate len z rozprávania o každom klube v Berlíne, alebo skoro v každom klube, do ktorého som sa chcel dostať do Berlína, tak ma nepustili. <laughs> <laughs> takže, takže, a nemalo to nič spoločné, napríklad s oblečením, možno aj s oblečením, ale... S Naozaj v Berlíne som sa zatiaľ nedostal do klubu, ak to nebol konkrétne koncert, na ktorý som šiel. Prečo si tam nedostal? Pretože Berlín je veľmi špecifický a väčinou, väčšinou, väčšinou uh -huh. som šiel napríklad, že sme šli partička, že až štyroch. chalanov uh -huh. a štyro chalanov nepustia do klubu, lebo Uh, príliš veľa chlapov, jednúka, Áno, áno. chcú nejaké ženy. Okay. Tak sme našli dievčata v rade, ktoré boli, tak sme povedali, poďme sa spojiť, Aha. máme väčšiu šancu. Aha. Tak sme tomu venovali ďalšiu hodinu spoločne, Aha. lebo vlastne od toho vstupu ťa poslali zase dozadu. <laughs> Teraz si si musel nájsť partičku, tak som si našiel partičku, stal som zase v rade. A, zase nič... A oni už videli, že to je prešpekulované, <laughs> lebo sme sa ani neboskávali, nedržali za ruky. <laughs> nič, Bolo to také, že... Aha. Asi si myslím, že to bol ten dôvod. A nedostal som sa naozaj v Berlíne. Ja... Ale za, zároveň ma to tak aj v podstate pripravilo na to, čo sa deje všade vo svete, uh -huh. lebo všade vo svete sa dostať do klubu nie je úplne také jednoduché. My túnak sme takí, že teraz som bol nedávno v Prahe na jednom evente a čakalo sa tam asi celých 6 minút na, na klub a ja som počúval normálne prvú hodinu v tom klube od každého môjho známého, že to je hrozná organizácia, tu sme niečo čakali a neviem, že čo. Uh -huh. A že vy ste, vy ste nikde boli akože za Prahou alebo niekde inde. Uh -huh. Alebo už na Slansku to isté, hej, že tu keby niekto mal čakať 10 minút do klubu, že ten tak... Keď veš, som bola je... na skupinu Katapult, zase... Je to Keď som bola na skupinu Katapult, tak sme čakali niekoľko hodín. Ale na tú kapelu si nevyšla, pri... že? Ty si tiež pripravená na zahraničné jo. kluby. Ja, no, veď áno, no, nie zahraničná kapela. Mňa kapelá. pustili do dvoch klubov v Berlíne. Pustili? Pustili, hej, po, ale po strašne dlhom čakaní, lenže ja som si vždycky, už som teda bola obozretná, tak som sa dobre obliekla a uh, dala som si všetky informácie, že kto v tom klube hrá, čo, všetko, čiže keď uh -huh. som tam prišla, tak sa ma pýtali, že na koho sa najviac tešíš a že no jasné, že na tohto a na tohto, On že okej, okay, že Vidíš môžeš to, ísť. ale má to zmysel, vieš. Má, jasné. Lebo... Už aj ty pristupíš k tomu, že za prvé sa to úplne si to vážiš, mm -hmm. ten stup, za druhé pristúpiš. k tomu teda k večeru, že si spravíš prípravu na to ano. napríklad. A ne, ne, neocitne sa človek v tom klube, ktorý tam vlastne reálne by nemal asi ani, tam ani nechce byť. A ty vzatí. si klubový človek, že rád chodíš do klubov? Bol som, bol som určite obdobie... Som bol, pretože som mal jednu z najväčších akože, eventových alebo firiem, ktorá organizovala party, takže mm -hmm. bolo to môj súčasť práce a bolo to môj súčasť lifestylu. Ale popravde od covidu, ako nás v e, e, chvíľku za z zastavila, spomalila, mm -hmm. tak som zistil, že to je strašne super. Akoby, a už sa mi strašne ťažko vracia do mm -hmm. klubovej scény, moc sa mi to ani... nechce sa tam vracať. Mám rád e, radšej sobotnejšie ráneky ako piatkovú noc, trebárs. Mm. Ale samozrejme to je vekom aj, samozrejme, hej? že inak som, inak som to mal, inak som to mal, inak som to mal, samozrejme. No ale keď sme pri tej hudbe, tak nedá nepremostiť asi podľa mňa, teda si myslím, k ďalšej časti tvojej práce. Lenka ťa aj predstavila, že ako, ne, počkaj, to som si ja včera čítala, že si, alebo si to povedala, neviem, že si inkubátorom hudobných kapiel alebo to talentov. To som fakt nepovedala. No, tak, ja som, tak ja som sa to niekde dočítala. Áno, áno, hej, už sa to párkrát niekde objavilo a už som si pomohol párkrát aj tým touto... Touto... Ako som to nazval? Pomôž mi. Slovným spojením tým tým toto metaforou. Tým to, tým touto metaforou. s touto metaforou som si už párkrát pomohol. Keď som to zase opäť niekomu mal vysvetľovať. Uh -huh. uh, mal som v živote uh, pri sebe, alebo bol som na začiatkoch niekoľkých interpretov, ktorí sa stali Ačkovými, či už u nás alebo vo svete. Nestalo sa mi to raz, nestalo sa mi to dvakrát. Ale ona spolupracovať. A pokračovať. To ti potom... To My potom... máme pre teba áno. výborný biznis plán. <laughs> Takže teraz na hranicách budem hovoriť, že hudobnom, módnom a... Neboj sa, hudobnom, zostaneme, a morská, zostaneme a... pri... Nie, nie, zostaneme a, pri... Aha, hudobnom, no. ok, no dobré. Nebude. Ale môžeme ťa aj do filmového, kebyže chceš. No, a no, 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 keďže chodíš na katapult, tak som sa daj, čo... Som prestala, ale to už... To bolo dávno, to bolo naozaj dávno, to som s mojím ockom chodila, ale však to bolo úplne super, no. Už teraz chodím na úplne iné katapulty, ja vôbec neviem. Teraz mám rada ľudskú bílu a, a tie... No. <laughs> a katapult, pesnička. Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujem do obrovských měst. Du -du -du -du. A co děti? Mají si kde hrát? Okay, no, doufám, že to bol katapult, lebo jak to nebol. A tý, toto hláška vlastně pravděpodobně byla inšpirovaná aj repová pesnička že děti sa nemajú kde hrať. Aha. A teraz aktuálne môj kamarát robí taký projekt. Uh -huh. Volá sa vlastne že Ihrisko, ne je to značka, takže to môžem povedať. A, a tam je vlastne klém, že deti sa už majú kde hrať. Yeah. Lebo oni akože prerábajú staré ano. ihriska na nové a robia to, aby to bolo, aby to, to prvé nešlo z toho taký ten strach, lebo vieš, ako vyzerajú tie staré ošuntelé ihriska, kde... Áno, áno. Není, není to ani atraktívne pre tie decka sa ísť tam hrať, takže oni ho vlastne obnovia, skrátulia. Super, ja mám zase Vymalujú. kamarátku, ktorá sa venuje, ako, teraz neviem, čo vám správne, že to je jedno dizajnu detských ihrísk a stále proste chodí po svete a to fotí a proste mm. prednáša. Mm. A presne ma zaujala jedna vec, že teraz čo sú tie detské ihriska, také tie plastové, kde už všetko vieš presne, čo ako vyzerá. A ten návrat k tým našim aj starým, že presne vyzerá to nebezpečne, ale že aspoň pracovali s tou detskou predstavivosťou, že ja nemal som takúto, takéto tyčky a to decko si mohlo predstaviť pod tým čokoľvek. Keď sme pri ihrisku detskom, ako sa volá u vás to, po čom sa šúchate. Šmikačka. Šmikačka. No, na šmikačku, hej? Na alebo na nie? sa no, ako... to šúchala. <laughs> okay. No a tým by som dala gong a prešla na druhú <laughs> tému. Ale nie, Ja sa chcem ešte vrátiť k tomuto, pretože v Berlíne som videl, že brutálne krásne ihrisko detské, uh -huh. spravené z rôznych ohnutých kríkov, konárov, veľkých drev. To prírodné. Vyzeralo to, že strašne dizajnové a nikto sa tam nehral, lebo podľa mňa to robilo, bolo predo... akože to bol ihrisko, ktoré vlastne mal niekto strašne umelecký mm -hmm. chuť to mm -hmm. spraviť, vieš, že tak toto ihrisko bude brutálne. Bolo to vlastne aj oproti jednej galérii, ktorú som naštívil. Ale detská sa tam nehrali, podľa mňa pre nich to bolo už moc dizajnové. Na druhú stranu, vieš, že... Hey, no, si, ne, nevyhovuje to mojim predstavám. Málo dobrodružstva, veľa dizajnu. To je skvelý tak. slogan, tak by sa mohol volať uh, titul tohto podcastu. Málo dobrodružstva, veľa dizajnu. OK. Máli prečítaj druhú tému, však to je, musí odparkovať auto ja už 4 minúty, pani Bože. Takže Mike Itkis, New Yorkský kandidát tretej strany, čiže ani demokrat, ani republikán verí, že voľby do amerického kongresu mu pomôže mu pomôže vyhrať uh, 13-minútové porno, ktoré zverejnil na sieti Pornhub. Dobre, som prišla Pornhub? Janka, netvár sa, že to nepoznáš. <laughs> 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 ide o kam, až mi čo? to vyplo. <laughs> <laughs> Ide o kampaň, ktorá má vysielať sex pozitívne posolstvo. Slobodný, bezdetný ateista Itkis vo svojom programe napríklad presadzuje zlegalizovanie sexuálnej práce a ochranu sexuálnych práv. Video zverejnil, aby ľudia videli, že neostáva len pri prázdnych sľuboch. Bodka. <laughs> no, zaujala tá tretia strana. Aká? Áno, no, ale inak to spôsobuje, že, že, čo... že vlastne nie je ani demokrát, ani vlastne... Aha, to je niečo nové? Alebo to už tu bolo, Nikola? Je liberál. takže je liberál. <laughs> <laughs> takže... Ale myslím, že sa inšpiroval podľa mňa Kardashianko, ktorá vlastne tiež svoju kariéru začala sex tape a je jedna z najúspešnejších vo svojom Či takto sa to len nerobí. Že... Takže ja, nie... si povedal, že možno zopakuje túto otázku. Ja by som si napríklad radšej prečítala jeho teda ten program, ako tak si, si pozrela jeho tam čas, porno. Čas tam toho politického programu tam naznačil. Áno, áno, áno. Kúžka, nie to málo? ako sex 13 minútové porno video, čo 13 13 minútové porno Za... je málo. Myslím, že je to dosť dlhé. To spravil toto pre svoju politickú kariéru. Ja by som to prestrihala. <laughs> Luda. Pozreli ste si ho? Nie. A ty si si ja to vlastne ani nemohol. <laughs> ani ja som si to nepozrela. <laughs> ani áno. Ale možno si to pozrieš, keď prídeš domov. Ježiš, Jana. <clears throat> nič, nič. Prečo, <laughs> Prečo? Kto pozera? Kto už videl 13 minút? Spoiler. Celku porno. To je pravda. Myslíš, že to je také porno, <laughs> po ktorom sa hambi, že si ho pozeral? Dobre, <laughs> ja môžeme preskočiť tému. <laughs> Nie, Lenka, máš pravdu, to si veľmi pekne povedala, že ja si myslím, že je to málo na to, aby sme niekoho proste zvolili. Si v prvom rade treba prečítať proste môj volebný program. akože je to zaujímavý čím, nápad, ako si... zaujať, ako možno osloviť uh, širšiu chup, verejnosť. Alebo chup, inú ľudy. možno, že ešte. Uh -huh. Napríklad ľudí, ktorí pozerajú porno, takže nemá zase až taký. To nie je Zlipla. až taká... Mm -hmm. ako osloviť, ako osloviť Aký bol nejaký goličov? tvoj najbizarnejší uh, nápad na to, aby si niečo dostal medzi ľudmi? <laughs> raz, som, raz, som, raz som žehlil ako jednu kauzu s od jedného interpreta. <laughs> tak, to, tak to som sa snažil naopak nie, nie ako by uh, zaujať mm. verejnosť, ale... Odzaujať. Odzaujať. Aha, aby toľko nepozerali, aj, aj. že si za ňoho žehlil tú... Kauzu. Prečo ja si ťa predstavila za to, Žehlilku? ja som si, si začala, že raz som žehlil hey. a mne išlo hlave hey. iba raz. Ten to... Tento romantik, čo Tento... v piatok nechodí do klubu. Iba raz. Mm -hmm. No dobre. No, Ale... Ako si to žehlil? Ako, ako to vyzerá takýto proces? To ma celkom zaujíma. to už by som tiež preskočila, lebo zase otváram túto tému. Dobre, dobre poďme, dobre. Pre preskočme. Tak um, ja som si prečtala, že si predávali balónik na Ermoku. Áno, aj to bol jeden z mojich prvých podnikateľských plánov, mu, ktorú mi vymyslela moja babka. Lebo ona bola e, jarmočníčka. V Martine? A Všade, táde Fakt? Kde bol Jarmo. Aj v Žari nad si bol? Aj určite som aj Super. tam bol na 100%. Ja som bol naozaj na všetkých odpustoch a jarmokoch od Martina na východ. Myslím, že na zápas sme ho necho moc nechodili. Uh -huh. Takže... Áno. Tak ale v Martine býval aký taký dobrý jarmok, to si pamätám. Áno. Ale tam no. už dlho nebol. Ja som tam teda, ak som tam bola 4 sezóny Ani, ja, v divadle no. a Bára som zažila. Ano. Nie, tam býval v meste, to si pamätám, lebo No tak proste, babka mi vedľa svojho stánku postavila ešte jeden malý stánok a nakúpila mi balóniky. A za všetko, čo som zarobil, tak mi zobrala naspäť peniaze, ktoré do mňa investovala a nechala mi zisk a povedala, že ak chceš kúpiť ďalšie balóniky a ja, že hej, však chcem robiť ďalší biznis, tak mi zobrala všetky tie peniaze, nakúpila mi tie balóniky. Takže som zarobil a nič som nemal, ale mal som balóniky svoje. <laughs> Če, vieš, a a spravila mi to v dosť e, mladom veku, takže som sa začal, uh -huh. takže Som sa vlastne ten, e, s tým nejakým biznisom stret, začal stretávať. Takže to ona skoro. vlastne možno v tebe započala? Rozhodne, áno, všetci si myslia, že to sú vietnamské korene, ale to nemá s tým nič spoločné. Môj otec bol veľmi zlý podnikateľ. Uh -huh. <laughs> takže <Okay. laughs> takže, okay. takže mal si sa tým pádom aj tam naučiť takže, od koho, čo vieš, lebo však aj na, aj na zlých chybách. Ja, to... ja, však... ja sa rozhodne, ja som celý život na zlých veciach. A babka mala s čím stánok? So všetkým, čo v tú sezónu išlo, mali sme hračky, oblečenie, perník a medovníky som to ako nazval, ako medovníky a, a, a cukrov, Martin, pán <laughs> kraj. Odkedy, odkedy, odkedy pracuješ vlastne? Ako tak naozaj, že v akom hej. veku si začal pracovať? Ako že budem, sa živíš sám. Predpokladám, že si pamätám, keď som si chcel kúpiť prvé skateové topánky, tak som celé leto brigadoval v lete na Kúpalisku na východe Slovenska. Na ktorom? Ja som z východu, vieš? Áno, vo Vrbove. Á, Vrbove, Marku. viem, viem. No, viem. Stred sveta je vo Vrbovom. A tam som, ja som tam dru... trávil dokonca 6 liet, alebo 7 dokonca. Uh -huh. Takže som tam strávil naozaj veľa času môjho mladého. A koľko si mal 4 rokov teda? Ja si myslím, že som tam začínal od nejakých uh, 7 rokov. Mm -hmm. 7. Takže o tej sa živíš od sám. som sa wow. tam šoferovať v 12 alebo 13 rokoch, lebo vo Vrbove môže. <súdň> no, <súdň> ne, už aktuálne, v čase, keď ja som mal 12 rokov, to bolo, koľko to bolo od Vianoc? <súdň> <súdň> tak, tak, bolo tam obrovské parkovisko, na ktorom my sme mali stánok a na konci toho obrovitanského parkoviska sme mali karavan, v ktorom sme bývali. Mm -hmm. Tak ja som chodil tým autom z toho karavanu. Ako, 7 ročný? Ja ako 12, 12. Tak to bude titulok, ako 11 ročný šoferoval kamión, karaván. <laughs> kamión je lepšie. <laughs> kamión, pridáme. Uh, no dobré, a tým, že ty tvoríš teda tak strašne veľa nápadov a do všetkého ako keby tak zabrdaš, tak stretávaš sa aj s nejakou takou, m, že sa ti proste ľudia, že ľudia neveria tomu z začiatku, čo ideš robiť? Áno, však to vždycky vlastne v podstate týmto začína. Lebo vlastne keby v to bolo hneď zo začiatku také dôveryhodné, tak to pravdepodobne že niekto robí. Uh -huh. A mne sa práve podarilo viackrát priniesť na Slovensko niečo, čo tu ešte nebolo. Uh -huh. Takže to na začiatku samozrejme je veľmi nedôveryhodné, a že to úsmevné, až vysmešné, uh -huh. až to prejde potom do nejakého, dajme tomu, obdivu alebo ja neviem, do ignorácie. No a ako to na začiatku, ako keby dokážeš uh, celé zvládnuť? No ako... musíš to, tak akože väčšinou... Všetko, čo som začal, tak som akože tomu tak dôveroval, že som sa tomu rozhodol venovať čas, mm -hmm. že vlastne mne akože úplne nezáleží na tom, že čo si o tom myslí moje okolie. Keď teda som sa rozhodol tomu venovať čas, tak tomu tak verím, že vlastne mi to je jedno. OK. A na čo si taký, že najviac pyšný z toho, čo si spravil? No, najviac píšný Okrem tejto relácie? Okrem, tejto, <laughs> že sa, okrem toho, že sa tu? To je dobre, no. Neviem, môžem... Odpoviem asi na konci tejto ráci. Budem, budem na tým aj trošku rozmýšľať. Super. Tretia téma. Dve environmentálne aktivistky hodili plechovky s rajčinovou polievkou na slnečnice. Zrejme najslávnejší obraz maliara Vincenta van Chocha, Prosím. ktorý... Len ako si to prečítala? <laughs> Vincenta van Chocha. Uh -huh. Tak sa to správne číta, vyslovuje? Áno, Janka. Dobre. <laughs> Ktorý je vystavený v britskej národnej galérii v centre Londýna. E, Zoskupenie Just Stop Oil vo vyhlásení uviedlo, že dve demonstrantky na protest proti fosílnym palivám hodili na obraz dve plechovky s rajčinovou polievkou a požadovali, aby britská vláda pozastavila všetky nové ropné a plynové projekty. Obe aktivistky následne v priestoroch galérie zadržali. Maľba zostala nepoškodená a menšie škody vznikli len na ráme. <coughs> Aktivisti Eštej... sú z organizácie ano. Just Stop Oil, to som už povedala. Po obliati obrazu sa prilepili k stene a vyhlásili, čo má väčšiu hodnotu umenie alebo život. Má to väčšiu hodnotu než potraviny, väčšiu než spravodlivosť, uviedla pred vám chochovým obrazom 21-ročná aktivistka Phoebe Plumerová z Londýna ste viac znepokojení kvôli ochrane obrazu alebo záchrane našej planéty a ľudí, dodala. No, ja keď som si včera prečítala tú tému, ja som sa zostala som taká znepokojená, trošku ma to vyrušilo, lebo nikdy som sa predtým takto na tieto veci proste nepozrela a zaujímalo by ma, že čo mi na to poviete vy, lebo opäť ako vždy pri filozofických úvahách na to nemám proste odpoveď a vôbec neviem, čo si mám o to myslieť. Tak ale to by sa dalo... Uh pretaviť vlastne vo všetko, tak má má viac, táto stolička má, je dôležitejšia uh, kvôli sedeniu ako tá, tento kvetinač, ktorom rastie rastlina a podobne. Vieš, to je, mne to príde, neviem, či som teda ne, pekný príklad to, si to povedal. správne ako uh -huh. tento príklad, ale mne to neprišlo vôbec akoby... Um, Ne, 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 nemám z toho taký pozitívny moc pocit. No z toho podľa mm -hmm. mňa nemáš mať pozitívny pocit, ale zase vidíš, ako podľa že, mňa to splnilo no, účel, terakty. pretože vlastne sa tu o tom rozprávame mm -hmm. a riešime to, čo by sme vlastne za normálnych okolností nerobili, čo je ako keby podľa mňa uh, zmysel toho, prečo to spravili. Aby sa ľudia o tom bavili, aby, uh, mm -hmm. aby na to upozornili. Mm -hmm. Čiže ono to ako keby nejaký zmysel malo, hej? Že nebolo to... Uh, hey, ale rozprávame sa... o do vetra. Diele, ja neviem úplne. Isto to povedať, ale si myslím, že to nie je originál toho obrazu, yeah. v tej galerii. Je, yeah, ale bol, nebol poškodený, lebo to aj. bolo iba sklo. Ale aj tak si myslím, že nebolo originál. Ne, Večinou <laughs> nebývajú, akože tieto si... najslavnejšie diela, nebývajú... A do... Fakt? A... a prečo sa tam ľudia chodia pozerať no, a ja sú myslím? to veľmi dobré, ako keby repliky, ktoré sú tiež veľmi hodnotné, ale... Čiže doteraz, keď som ja bola vo všetkých galériách, nikdy som nevidela originál? Ak si bola na Slovensku, tak určite áno. <laughs> <laughs> bola som aj v zahraničí, áno. Okay. <laughs> v galérii, vo Viedni a tak rôzne. Tak preto sa pýtam, to ma naozaj prekvapilo, že to nie sú originály. Okay? Mm -hmm. okay? uh, dobre, a... Uh, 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 tuto je ešte napísané, že nestalo sa to prvýkrát. V júli dva aktivisti z organizácie prekryli obraz Johna. Prečítaj, ako sa to píše. A tie sa k nemu prilepili. Čiže to znamená, že sa k nemu prilepili. tak normálne, že sa k nemu prilepili, ako keď sa obviežeš o strom, aby ho nevypilili, tak sa k nemu prilepili. Ale zase na druhú stranu je skvelé, teda, že ľudí zaujíma umenie a využívajú teda tento prostriedok na to, aby vlastne získali tú pozornosť. Čo vlastne znamená, teda, opäť sa počiarkuje, že to umenie je stále zaujímavé pre ľudí. Áno, a hodnotné. Áno, áno. Čak to mali že 19 rokov, nie? to, bolo písané, že... Áno, že to boli... Či? A ty si vo svojom živote vykonal niekedy nejaký protest? 21 ročný, sorry. Protest? Uh -huh. Nejaký manifest. Alebo? Mm. Som nudný v tomto asi. Ja neviem, ja som. že si nudný, ale že či si vyjadril <laughs> akože nejakým gestom alebo... alebo... Ja aj takto pravidelne, áno, ja však... Uh... Teda ja takto... Áno, ale Pravidelný, stary, <laughs> <tým> pravidelný <laughs> gest by som vypichol, ale... Hmm, napríklad viem, že asi dve, dva alebo tri roky po sebe som počas novembra som si neholil fúzii. Teda OK, až, jasné. Aj, ak, mm -hmm. aj to je, aj to je vyjadrenie, aj, jasné. A kvôli čomu? No, no to je november. Aha, ja. OK, povedzte viac. To je vlastne iniciatíva, ktorá vlastne má hovoriť o, o, o chorobách semeníka. Áno, OK. Alebo nech chorobách semenka, rako... ale o rakovine sa meni, Áno, na podporu, ako a na podporu. Na aby, aby, aby sa to viac upozornilo. Mm, okay, okay, okay. Mm. Dobre, a ešte sa vrátim k tomu umeniu. Teda ty si asi, nie, že asi ty si veľký milovník umenia, aj vlastne si kupuješ výtvarné umenie, podporuješ to. Dokázal by si niečo takéto urobiť? Nie, určite nie. Rozhodne, <laughs> akože, aby som niečo týmto získal, asi nie. Mm -hmm. Neviem, rozmýšľam, že čo by som potreboval, že ak, kvôli čomu by som potreboval tak strhnúť pozornosť, aby som spravil niečo takto výrazné. výrazné. akoby to by vo asi svete, tréba, samozrejme, však aj v rámci na mojej práce sa snažíme vymýšľať často nejaké, akoby ten marketing tak virálnejšie, aby fungoval, mm -hmm. ale zároveň aby vyzeral organicky. Ale keby sme niečo takéto spravili, tak asi by to nevyzeralo moc. Bolo by to asi virálne, ale asi nie. Ešte to tak, nie je tvoj štýl uh, toho, Nie ako je, je to môj spôsob, uh, uh -huh. ako akože upozorniť okay. na veci. Dobre, povedz nám ešte, čo chystáš do budúcnosti. Na čo sa môžeme tešiť? Vernisáž. Fakt? <laughs> Áno, ja robím pravidelne vernisáže. Super. Uh, máme taký, taký, priestor, Love Dance Space sa nazýva. Nie, nie je Sám to galéria. Áno, nie <laughs> je to galéria, pretože vlastne nechcem to za prvé ani škatulkovať do galerii za druhé ani nemám ja ani môj tým, nikto akademické vzdelanie na to, aby sme si mohli uh, v podstate dovoliť robiť galérie a za tretie, nechceme mať vôbec, nechceme byť akože o, o, oh, oškatulkovaní uh -huh. akoby pravidlami, ktoré galérie majú. Uh -huh, okay. Takže vlastne u nás vystupujú, vystavujú, vystavujeme aj diela, ktoré napríklad sa nikdy do galérie nedostali, ale sme uh -huh. si povedali, že by bolo dobre, keby to ľudia videli. A marcu. najbližšie teda bude kto vystavovať? Najbližšie bude, uh, bude, bude bude niekoľko umelcov mhm. na vernisáži. My sme sa presťahovali z nášho starého priestoru do nového, o ktorom budem čoskoro akoby viac hovoriť. A tam pripravujeme akoby takú trošku väčšiu, väčšiu, väčšiu výstavu. A pozvieš nás tam? Veľmi rád. Budem rád, keď prídete. Môžete to komentovať? Nie, chcete. neboj sa. To, Nebude, ne, taký, to by som aj ja vedela namalovať to je, po, to čo je úplne pravidelne sa. Ale to je hrozné, nie? Že presne a. s niekým ideš do galerie že, no tak a čo je na tomto, ako, že, no tak to tieto tri, no to by som aj ja vedela. Ale to my máme vo všetkom aj v športe, aj, aj všade proste všetci vieme najlepšie, že jak sa to treba robiť. Dnes ešte, ešte tak na úplne záver, Nikola to má veľmi rada, keď ja ešte dávam tretí, čtvrtý záver. To je v poriadku, po, mám ešte ďalšiu otázku. No, výborne, <laughs> poviem, že ja som sa tiež že tebe dočítala, máš proste nejaký byt a to sa mi páčilo, veľmi tá myšlienka, že aj tam si chcel, neviem, či sa ti to podarilo, či si tam proste robil výstavu, lebo chcel si ukázať ľuďom, ako tie obrazy reálne vyzerajú proste uh -huh. v domácom prostredí, to sa uh -huh. mi veľmi páčilo. Uh -huh. úplne, úplne prvá myšlienka bola, že kúpil som v podstate taký priestor, uh, ktorý z ktorého som chcel spraviť akoby miesto na vernisáže, uh -huh. také privátne vernisáže. Len do toho priestoru som sa tak zalúbil počas toho, ako som s architektmi riešil dispozičné riešenie. Uh -huh. Tej, toho výstavného vlastne priestoru, že som sa tam rozhodol žiť. Mm -hmm. V momente, ak som vlastne zase robil ten interiér s architektmi, alebo sme na ňom pracovali, tak som vlastne zistil, že tam nechcem žiadne diela, pretože mm -hmm. to chcem mať čisté a pretože v mojej práci som obklopený, každé dielom vyžaruje nejakú energiu. Ja v mojej práci som to mal v mojom starom ofise strašne veľa všelijakých vplyvov umenia, dizajnu, takže vlastne celý deň sedím v diz, v, naozaj v silno, silno energetickom mm -hmm. mieste, tak som si povedal, že domov chcem prichádzať do takého zenu. Mm -hmm. Len to sa mi úplne teraz nedarí po pol roku, ak tam bývam, lebo už som tam doniesol asi osme dielo. Nejaké. A máš tam aj piču a, sa od frešenia. Áno, áno, a toho mám, s ktorým som napríklad že nikdy nechcel byť v jednej miestnosti. Vdielil. Ale ja som to vymyslel práve tak, že som ho otočil. Ja on, tá časť toho jednou by, to, to, tej miestnosti, kde je presklená, tak ja som ho otočil na susedov alebo na všetkých ľudí, ktorí to sledujú, pretože celý ten byt je presklený. Takže vlastne oni sa musia kúkať na tú, byť... na tú, nepríjemnú, na tú nepríjemnú, akože, áno, tú nepríjemnú tvár toho Nimanda. A ja keď prichádzam domov, tak vidím len jeho holý zádok a ruky za, za, za hlavou. A dokonca ho mám tak nastavené, že keď otvorím dvere, tak mám priamo na ňo výhľad. Takže tak som vyriešil tento Super, tú, to, je, to je zaujímavé. Mne ešte teda posledná otázka, ak podľa mňa to bude aj viacerých zaujímať, že uh, ty si sa stal pred nejakým časom, uh, si dostal ponuku od Universe. A sorry, universe. Ale veď aj od uh -huh. univerz, uh -huh. Univerzalu. Heč, uh -huh. to iný mu <laughs> no dal tú ponuku. <laughs> a, tak povedz nám o tom viac, lebo vlastne už si, z toho, už si to aj pustil, uh -huh. tak uh -huh. povedz, uh -huh. ako uh -huh. sa to, čo sa to, lebo to je, uh -huh. je akože veľmi zaujímavé. Tak tým, že vlastne v rámci hudobných aktivít... Sme boli, som, sme boli ako celá kru veľmi úspešní, e, máme za to plno ocenení a podobne. Začali sme spolupracovať s veľkým major labelom, ktorý je Universal Music. Universe. A univerz a mi poslal ponuku a uh, dohodli, dostal som možnosť byť šéfom uh, pobočky Dev Jam, čo je vlastne jeden z najväčších repových. nie, Jay-Z tam robil presne túto pozíciu, ktorú som teraz mám ja, čo som mal, a? tak on bol, presne tak, ja som vlastne slovenský, slovenský <laughs> tak, keď, zvyš, keď si niečo zvyšil. Takže aká krajina, tak jay Dobre, však, vlastne áno, tak to, to bolo. No. no áno, ale ty si to nechal. Uh, áno, dostal som to a pracoval som s tým, začal som na tom, akože to nejak rozvíjať a chcel som to tak rozbehnúť. Ale zistil som, lebo ja to mám pravidelne v mojom živote, že keď niečo sa dostanem na nejakú, niečo, nejak ten projekt dostanem na, nejak, na nejakú úroveň, tak ju opúšťam, pretože ma prestane baviť. Mhm. Toto nie je ten prípad, <laughs> lebo... <laughs> Ten, túto pozíciu som vlastne nikam nedostal, mal som ho uh -huh. asi 3 čtvrte roka alebo pol roka a cítil som vnútorne, že, že nemám vôbec taký drive na to, uh -huh. to robiť uh -huh. a vôbec som, už to bolo pre mňa také neatraktívne alebo neatraktívne, nemal som, nemám taký akože... Vzťah si k tomu nemal, nemám neviem, taký vibe uh -huh. teraz aktuálne robiť na, na, hudob, na akoby s hudbou v rámci Československa. Viac som sa fokusoval teda na New York. Uh, kde vlastne pravidelne cestujem a spolupracujem pravidelne s interpretmi z New Yorku. Mm. A potom napríklad na komerčnú moju časť práce a na moju prácu s umením a na moju prácu s ďalšími a nemohlo vecami. Nemohlo to súvisieť s tým, že to nebolo ako keby od začiatku tvoj, tvoj projekt? Že ťa to možno až preto tak nebavilo? Vieš čo, ja som tam, ne, táto moja pozícia, ja som tam nebol zamestnaný, my sme boli, ja som bol spolumajiteľ a dokonca väčšinový, som mal 51% ako by toho nášho dealu. Takže v podstate bol som si šéfom sám seba a nemal som žiadny samozrejme tlak ani od Univerzálu mm. na to, aby sme to vykopli, nechávali ma voľne, lebo zase oni tiež rozumejú, s hudobníkmi sa nedá robiť, že OK, v pondelok vymyslíme toto, mm, v útorok sa to spraví a v stredu ide sa turné, že to je, mm. chce to proces. Mnoho Ačkových interpretov, ktorí teraz sú a pri ktorých som stál, tak prvých 6 rokov sme naozaj len uh, makali na tom celom. A Venovali tomu čas, energiu, peniaze až po nejakých 6 7 rokoch sa to začalo ukazovať. Uh -huh. Takže vlastne samozrejme aj na toto som mal čas a možno keby som sa nerozhodol to nedávno akoby naozaj pustiť, tak by som to možno budúci rok vykopol. Len ja som si povedal, že už proste musím si trošku viac vážiť svoj osobný život. Uh -huh. Čo je inak vtipné, ja často na to odpovedám, keď sa ma pýtajú, že, teda, že prečo som to spravil, tak ja som povedal, že som začal bicyklovať. Ale no to je pravda, nie? Ale je to pravda, lebo naozaj, akože nie, ten, nie je to úplne konkrétne, úplne, úplne, konkrétne kvôli tomu bicyklovaniu, je to kvôli tomu, že vlastne to bicyklovanie mi uh, ukázalo, akože uh, ten, ten, alebo viac mi viac mi povedalo o tom mojom osobnom, ži o osobnom čase, hej. Uh -huh. Lebo to bicykle naozaj vyžaduje veľa času. To, že človek je dve hodiny na bicykli, znamená, že tomu venuje štyri hodiny, dajme tomu, hej. Takže... A to som si potom povedal, že wow, že to je super si venovať napríklad osobný čas sebe. Uh -huh. <laughs> takže, takže som povedal si, OK, niečo musíme, musím odrezať zo svojho pracovného života. Tak išiel dole Def Takže, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si prijal pozvanie a ja osobne by som ti chcela mm -hmm. vzdať hold, až uh, že som veľmi rada, že som ja ťa... je tia... <laughs> <Okay. laughs> vážne, že, lebo veľmi zriedka, kedy stretneš človeka, ktorý tak má rád umenie, ktorý mm -hmm. ho tak podporuje, ktorý si ho tak váži a dokáže ho ďalej šíriť a tvoriť a upgradovať, tak za to si ťa veľmi vážim. A ďakujem, že si proste prišiel a že si nás nami... inšpiruješ všetkých. Áno. Ja vám ďakujem ešte raz veľmi pekne za... Všetko teda. A to ešte nevieš, aký biznis plán pre teba máš. Ale to ešte len uh, budú ano. ďakovačky. Takže verím, že ste si to s nami užili, že ste si nás zapli a dopozerali do konca. Ja sa volám Janka Kovalčíková. Ja sa volám Lenka Libiaková. A, a bol toto tu je... s nami. A jakša. jakša? Pekný deň. Okay. Čaute. Čaute. Ďakujem. Ja sa volám Lenka Libiaková. Tvárme sa, že o Berghajme sme sa ešte v mimoze nebavili. A ja som si napríklad vôbec nepamätala, že sme sa niekedy bavili a čítam tú správu a že OK, že... Kultový berlínsky klub Berghajm údajne zatvára. Prečo sa pozrám do fotiáku. Tu budete dostriha, však? Nie, to tam všetko, to všetko nechávajú. Oni nás to tak majú radi, že oni vôbec nekompromisne sú robiť. To mám tak vlastne jak píle, uh, ale sadla, nie? Ne, najlepšia te klapka ruky. tejto relácie, nie? <laughs>